O láske, ktorá prekonala všetky útrapy. Mladá žena roky bojuje s rakovinou. Choroba sa jej z prsníkov rozšírila do hlavy a miechy. Napriek tomu má dôvod usmievať sa. Partner ju pri nemocničnej posteli požiadal o ruku a hneď na druhý deň si povedali áno. Heather a Jimmy tvorili bezstarostný pár, kým Heather v 25 rokoch nezistili rakovinu prsníkov. Jimmy stál pri nej, aj keď choroba napadla ďalšie orgány a ich domovom sa stala nemocnica v Coloréde. Svoju lásku jej nakoniec dokázal tým najkrajším spôsobom. Pustil som jej posteľ nižšie, kľakol som si a požiadal ju o ruku. Prekvapená Heather súhlasila. Veľmi sa ľúbime. Jimmy túži len po jednom, aby jeho veľká láska bola napriek svojmu utrpeniu aspoň chvíľu šťastná. Jediný človek, s ktorým chcem stráviť zvyšok života, sedí teraz vedľa mňa. Heather nenamietala ani proti sobášu hneď na druhý deň. Jej príbuzní sa postarali o výzdobu, kvety aj obrúčky. Heather potom priviedli pred oltár v nemocničnej kaplnke. Si jediná žena, ktorú nadovšetko zbožňujem. Ľúbim ťa. Na rozdiel od bežných párov nečaká Jimmyho a Heather svadobná cesta do exotickej krajiny. Scenár ich ďalších spoločných dní im bude z nemocničného lôžka diktovať jej choroba. Silvia Šimová, televízia Joj.